nemôžeš zapíjať, musíš to prejsť. Pec to, vypí to. Dobre, prvá je, Moňa to dala. Ideš. Druhé kolo. Martina, ideš. Alebo Dušana. Martina, poď. Čo si Poď. snáč? Tak to daj ty. Prečo by sa to mal dávať ja? Dáš to ty? Si blázna. Neboj sa. Takto, kukni, neboj sa, fakt. Zapkaj si takto nos potom ústa, ty to praskne to. Nevoní to ale zle. No tak to ochutnaj. Hej, Ani ja to nechcem. ale ideš. Jasno, že nemôžeme mu Musíš proste na internete niečo stavka. absolútku. To nevadí, ale ja som ju